A videli sme ho v pozícii, ktorá bola špeciálne kostýmovaná nejak? Áno, áno, áno. Podľa oblečenia by sme ho mohli hneď uhádnuť? Áno. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že to nie je uniforma. Dobre sa pýtaš. A je to lekársky plášť? Nie. Do keľu. Hrali sme aj my dvaja spolu v niečom? Spolu nie, ale... V rovnakom seriáli. Paneláku ste hrali. Čiže to znamená, že v niektorom zo seriálov mal veľmi charakteristický kostým? Áno, áno. A nie je to uniforma. Seriál Zoo? Nie. Špecifický kostým. Mohol byť za zebru, je strašné. Mafiánske. Ale kto tam bol? Jak sa volá? Ježiš. Ježiš tam nehral. Ale chcel. Igor Adamec. Igor Baťanik? A druhé kakao. Martin Baťanik. Ale... Tie mafošské by som až také špecifické asi nevidel. Zisti v obdobie, v ktorom seriáli to bolo. Obdobie dažďa, alebo tak myslíš, sucha? Obdobie dažďa, to... adresu nájdeš, toto, hej, ulicu alebo... číslo v nás. Toto je dosť trápne, no. Čo si spieval, presne. To bolo v jojkárskom seriáli, áno, ten komediálny kostým. Seriál. V tých prázdninách kto hral, Ľubko Kostelný? V prázdninách hral? Hral. Čo? A je hra takého, že vyložene miestného čáva? Myslíš Ľuba Pavloviča? Nehra. Nie. Ak by sme hľadali ten kostým v týchto menovaných seriáloch, zatiaľ to neodznel, ten seriál, nie? Áno, neodznel. Neodznel. Výborné. Je to seriál spred... Spred niekoľkých rokov? Spred niekoľkých rokov? Nie. No, do frasa. To je čerstvý seriál. Mal som si dať to ginko ráno. V tom je háčiko. Uh-huh. A už vieme, že či to bol seriál bodka, alebo nie. Len aj keď to bol, Mišenko. No tak hľadám. Števo Skrucený tam mal taký srandovný kostým, mal parochťu, také sako. A Števo tu bol. Zuzinka, musíme sa pýtať. Prepáč. Vieš čo, ja som práve, mne otekla plodová voda, takže ja musím ísť. Vieš čo, mne mozgová kvapalina, takže to je otekla. My sme zase odkrvení, ale musíme to. Nejde autobus, kolíby za 5 minút, musím ísť. No poď, ja ťa vezmem. Nechcem ísť tvojim autom tam. A tak to dobre začínalo, jak sme ho na šupu dali muž. Seriál, kde podľa vtipného veselého kostýmu by sme ho nejak hneď zadefinovali, bol teraz niekedy, hej? Bol teraz niekedy. Bol to seriál rodinného typu? Áno. A volal sa... Tak sa keď tak aj na tú bodku opýtaj, keď sa chceš toho zbaviť. Nie, nemôžeme vymieňať v takejto situácii. Dobre, no, máme čas, daň. Tak fajči, sestra. My by sme si mohli dať s Hudákom dole škrabošky, aby sme videli vás zúfali. Nie, a tento nápad sa mi celkom páči, lebo vy už nehádate, už hádá len Zuzka s Marcelom. Dobre, ale žiadnu reakciu, prosím. Dobre. Pánečky. Veľká hamba. Veľká. Zuzka. To je mega hamba. Mega hamba. Ale vy už sa teraz netvárte, že vaša nie. Nezbavujte sa z odpovednosti. Ste v tom spolu. Mišo. Na mne, hej. Ale čo mi? Žuži, poď. No, nám je úplne. Sa nemôžem pozerať do očí. Však komediálny seriál, no. Však to môže. No, čak je taký nový? A Zuzka sa pýta mňa. Typický. Typický jojkársky komediálny seriál je čo? Hovor Zuzka teraz. Jojkársky slovenský, nie? Nekomunikujte s Marianom a Michalom. Mohol by ísť teda o ľudový slovenský kostým? Áno, áno. Yes. Čiže mohol by to byť... Uhorčík? Áno. Počkaj, Sveťko, René. René. To máš bez deda, ale to nie je herec. To nie je herec. Jožko Adamčík, ten je mladší. Michael Abudá, ten DTT. Áno. Potom bez deda, potom ten chlapec, ktorý neviem, ako sa volá. To je Lynch z Zelených práve si mi prifajčili jednu. Áno, hej, potom pán z kapely. Ale môže im pripomenúť len, že 69 ročník. Je jedno, teraz už to je jedno, koľko má rokov. Bude mať toľko rokov, koľko ja mu určím. A Lynch nie je 69, vieš. No, Lynch určite nie. Kto tam je? Marcel Ochránek. Nie, ale veď už sme ho spomínali. Baví ma to. Marcel, sústreď sa! Marcela sme spomínali, takže už nedávaj. Nie? Ale ja sa fakt začínam cítiť, jak v porodnici. Mamička, pritlačte. Marko, buď pri mňa až do konca. Budem ťa držať za nohu. Ale veď faktografiu im môžem pomôcť, niečo už odznelo, nie? Je mi Nenko, veď som videla skoro všetky diely. Tak čo, Sveťo, to môže byť? A ty trošku rozmýšľaj. Sveťo tu bol. Veď Marcel tam aj hral. Čo? Áno, hral. A koho si tam stretol? Ja stretol som tam. Koho si tam stretol, Marcel? Bufete alebo niekde. Bufety sú zakázané. Ja som točil, kde si nad Borinkou. Počkaj, bol teda počkaj, členom počkaj, áno, bol členom družiny. Jasné, počkaj. Ježiš Mária. No pomôž mi. Ježiš Mária, nerobil on aj nejakú kvízovú záležitosť? Či sa mýlim?
Akože no, Andrej Byčan, alebo tak? Ale nie. Bavie sa o hercoch. Pomôž mu. Počkaj, Počkaj, už teraz sa to práve začína baviť. Zuzka sa pýta. Aha. Kristova noho, toto je strašná tortúra. Je to ale čistý herec proste, povolanie herec. A taký, že... Jasné, a dokonca veľmi čistý. A výborný herec. A hral vo všetkých dieloch? Áno, jasné. Nie. Trp sama. Počkaj, kto bol ešte v tej družine? Panenka Ferová. Timur. Zuzi, prosím ťa, niečo sa opýtaj. Ak to bude nie, povolím ti dať dolu škrabošku, ale nesmieš nič Marcelovi naznačovať. Ďakujem vám pekne. Nie, nemôžeme o tom nechať, čo on vie chudák. Dobre, ako chceš, ak to povolím takto bereš výbor. Ja som spotený, normálne. To už keď to nedá so mnou, tak bez mňa už to nedá vôbec. Strašné. Ježiš, to nie je Ďuro. Pri tebe už je to ktorý? Asi 15 minút. Ďuro R? Ďuro R? Nie, počkaj, nie, nie, počkaj, nie. Tak už si ho našla? Nie. Tak už si ho našla? Nie, fakt nie, doplaču. Ježiš, už ti to aj rímuje. Už ti rímuje, ne? Tak už si Ježiš. Ho našla? Ďuro Rašla? No, konečne, konečne, ste trápni. Viete, aký ste boli trápni? Trápa. Hej, sila ale... v kolektíve, tak ti ďakujem. Juraj, nerobil ty si nejakú kvízovú vec? Ja robil. Robil. A prečo mi nepovedal? Ale Zuzka sa musela ale opýtať. Ale Zuzka sa musela opýtať. Pre seba. Však sme tam spolu stáli na tom. Mlinskej si to robil, áno, jasné. Chápeš, že ja, my sme neuhádli Janošika. My sme Janošika neuhádli. Za toto sa znižuje honorár, nie? Keď neuhádnu. Za toto sa odoberá, je tvoj. Ja som tam mal epizódnu úlohu. Ja som tam bol grov forgáč. Keby som vám poradil, že ešte aj trošku fotograf. To mi by došlo. Keby som vám poradil, že... Sa rád pozvedám, nevedel som.